boli sme včera na večeri, veľmi dobrej. Dneska určite bude ten rozhodujúci deň, kedy musíme načerpať silu. Preto keď ste sem prišli, tak už sme na kurte neboli. Naozaj dneska musíme dať do regenerácie všetko a pripraviť sa na zajtra fyzicky. Zajtrajšok bude náročný. Čakajú vás Britky, ktoré predošlo dve superky, vyradili už po singloch. Ale teraz je už každý super náročný, lebo už len 4 týmy, 4 krajiny môžu získať pohár Billie Jean Kingovej. Možno dolieha na vás trošku taký nejaký tlak, že si uvedomili, že ako ďaleko ste už zašli, alebo to nevnímate? No práve, že ani nie. Tak stále sme tie, čo môžu prekvapiť. Všetky týmy sa berú kvázi silnejšie ako sme my. Takže my si myslím, že nemusíme na seba vyvíjať nejaký tlak a sme sa presvedčili o tom, že vieme hrať s každým a skúsime to vybojovať do toho finále. No a na potenciálnu superku, teda Katie Boultierovú, čo hovoríš, lebo ona tiež mala celkom úspešné to ťaženie v tej Ázii, takže to bude naučiť. Mala a hrala som s ňou tento rok, ale na Antuke. Poznám ju, viem čo hrá, viem čo hrať a uvidíme. No je to rýchlejší povrch, myslím, že trošku lepšie pre ňu. Ale myslím, že som ukázala, že aj ja dokážem na tomto povrchu hrať a je to úplne otvorené. Takže dúfáš, že si zajtra viac zabeháš, hej? Myslím, že si zajtra viacej zabehám. Ďakujem veľmi pekne.